Ich najväčšie dosiahnuté výsledky súťažia. Druhé miesto na okresnom kole previedky pripravenosti z roku 1997 mužskej kategórii. Druhé miesto na súťaži s historickou technikou v Rakoviciach v roku 2005 mužské družstvo. Prvé miesto na Najstarší člen hasičského družstva má 62 rokov, je to pán Ladislav Schneider. Najmladším členom hasičského družstva je Jozef Tokarčík, 23 rokov. Vekový priemer hasičského družstva je 41 rokov. Práve nám odštartovalo družstvo DHZ Smolník, ktorých členovia sa zúčastňujú pravidelne na preventívnych protipožiarnych prehliadkach, venujú sa ukážkam, techniky, spektrujú kultúrne podujatia a oslavy svätého Floriana.
Vezměme, že jsem si